Prehliadka s presne vyhranenými cieľmi a fyziognómiou, ktorá sa už tradične koná v Selenči, vyznela ako prehliadka rôznych žánrov hudby, ktorá iste podnieti autorov už či hudobníkov, textárov alebo interpretov na tvorbu v oblasti hudby. Na súťaž prišlo až 35 skladieb, z ktorých 19 zo štyroch hudobných žánrov, piesne pre deti, vážna hudba a ľúbosno-lirické a populárno-tanečné piesne predviedli na koncerte. Odmenené piesne zo žánru vážnej hudby skladba Martina Kmeťa motívy na ľudové piesne, z piesní pre deti Kde je čo autora hudby Jana Ďuricu, z ľúbosno-lirických piesní Smutná jeseň prechodí a z populárno-tanečných Javné kvety obe autora Gustáva Babiaka sa iste zaradia do trvalých hodnôt slovenskej hudobnej kultúry. Po 6 rokoch boja o vlastnú tvár a spoločenské opodstatnenie súťaž o slovenskú hudobnú tvorbu jasne ukázala, že nám je taká, akú ju máme, ba ešte náročnejšie aj organizovaná, aj predvedená potrebná a že by na nej malo záležať všetkým, ktorí pracujú na poli zveľadenia slovenskej hudobnej kultúry. Lebo tohto roku skutočne viacej ako v rokoch minulých priniesla nové diela, hodnotné z hľadiska hudobného, ale aj textuálne a interpretačne náročné, ako i zaujímavé aranžmány. Ceny a mená autorov sú známe a mienka tých, ktorí súťaž sledovali a hodnotili, je vždy vítaná. Aj preto, aby dopovedala vlastné videnia hudobného dosahu súťaže, aby označila problémy a navrhla konkrétne a konštruktívne ďalšie kroky v organizovaní súťaže. Šiesty ročník súťaže o slovenskú hudobnú tvorbu v Selenči nám dal do klenotnice kultúry vôbec veľmi dobré skladby. V porovnaní s ostatnými ročníkmi môžeme konštatovať, že je to doteraz najlepší ročník, že sú skladby najkvalitnejšie a že sa nám javia mnohí mladí autori, a nie len autori, ale aj mnohí mladí, ktorí sa zaujímajú zvlášť o žáner piesní tanečno-populárnych. Autori zoskupení okolo súťaže sledujú pohyby vo svetovej a juhoslovanskej hudobnej tvorbe tohto žánru. Zaváňal nám maj, všade láska volá, ožil celý kraj. Na lavičke malé sedí jeden pár, mesiac potichučky svieti na ich tvár. Zamilovaný mnoho netreba, aj pohľad radosť dáva, a ruka v ruke perí ku perám, kým voku túžba. Súťaž o slovenskú hudobnú tvorbu je predovšetkým súťažou autorov, hudby, textov a úprav. Pre spevákov je už same vystúpenie v Selenči na záverečnom koncerte uznaním. Tohto roku o nové pesničky nebola núdza. Na súťaž ich prišlo až 70 v štyroch hudobných žánroch. Ona nie wydrżała.
vtedy zastavil čas, žiadne trápne tváre, bol to okamih náš, ktorý žijem stále a vráti sa. Aj keď ďaleko bývaš, žiješ a snívaš, to, čo nás milovníci hudby a pekného slova, prajeme vám dobrý večer. Príjmu ako svoju, zostan s nimi stále spolu, v srdci, v duši myslí, na ich šťastie myslí. Jeden, dva, tri, spolu tancujeme my, štyri, päť a šest, ty si pre mňa celý svet. Jeden, dva, tri, spolu tancujeme my, štyri, päť a šest, ty si pre mňa celý svet. Tie piesne staré, spomínam na časy dávne. Počúvam tie piesne staré, spomínam na časy dávne. Ja ešte verím, že jedného dňa v nás nájdeme lásku, nájdeme lásku zas. Ja ešte verím, že jedného dňa v nás nájdeme lásku, nájdeme lásku zas. Tak dávno to bolo, teraz sme už nemladí. Vybledli spomienky, zostali len rany. Buď všetko, čo si a čo nie si, čakanie moje nedočkavé. Dňom večnej vášne, čakám ťa ako tráva rosu. Vždy pre teba jednu mám. Vždy umiem
i wiem zniwać, wżdy za ciebie wracić wiem. Ja sam wracić wiem. W moich oczach łasku uzrieć chcę. Stracił ten nasz świat. Nie wiesz sam, gdzie prawda ci Sicilię. Nie wiesz sam, że precz żywca opłaci. Overnam sam już nic nie straci. Spiewam, spiewam, cichko spiewam. Mówi moich pieśni. Chcem vám krátko iba povedať, že my sme ako odborná porota teda v tomto zložení veľmi kladne ocenili proste celú túto organizačnú stránku. Teda, ako vidíte, vynikajúca scéna, vynikajúce tanečnice, dokonca tieto všetky technické vymoženosti o chvíľu uvidíte. Budeme vám proste diktovať body a tu naskočia rôzne tabuľky, budú sa premietať čísla a tak. Čiže skutočne aj naša odborná porota bude mať taký pocit, že sme časť Eurosongu možno. No, teda organizácii každá čest. To, čo je ale dôležité, ja by som chcela povedať, že my by sme si aspoň odborná porota v tomto zložení prijali, keď by aj tá hudobná stránka bola tak vedená týmito proste inovatívnymi prístupmi, inováciami, teda všetkým tým, čo hudobný svet aj proste hudobné žánre ponúkajú. No a na záver odo mňa, bravo Záre, bravo Slovenka, 15 bodov pre pesničku číslo 3. Teda maximálny počet bodov pre pieseň pod číslom 3, Strážca snov, autora melódie Záreho Govorčina, interpretky Slovenky Benkovej. Všetko, všetko sa raz vráti, taký zvláštny pocit mám. Ja len zabúdam, ako kedysi, budúcnosť už nemá tak jasné obrysy. Svet je zrútený, dávno stratený, ideš cestou tam. Nechceš byť sám, predstava lásky ma naplňa túžbou a ja už dávno